Je 24. august, vitajte pri najnovších správach. Za prítomnosti prezidenta Srbska Aleksandra Vučiča a generálneho riaditeľa predsedu správy Ruskej železnice Olega Belozjorova, ruská spoločnosť RŽD International dnes zrealizovala spájanie železničných koľají v zóne Čortanovce na časti Stará Pazova Nový Sad a ide o trať v smere Belehrad-Budapešť. Slávnostné položenie posledného horného koľajnicového dielu, ktorý umožní formovanie kontinuity železničnej dopravy na tomto úseku, sa konalo na viadukte Čortanovci na splavnej časti Dunaja. Na podujati bol prítomný aj minister stavebníctva, dopravy a infraštruktúry Tomislav Momirovič, jeho excelencia veľvyslanec Ruska v Srbsku Aleksandr Bocan Charčenko a ďalší významní hostia. V apríli, pol roka pred dohodnutým termínom, spoločnosť RŽD International ukončila výstavbu dvoch hlavných objektov, a to viaduktu, ktorý je dlhý 3 km, a tunela Čortanovci. Práce na rekonštrukcii koľajníc medzi Starou Pazovou a Novým Sadom v celkovej dĺžke 40,4 km sú už vo finálnej fáze. Posledné práce by mali byť ukončené do konca roka 2021. Toto bude prvá železničná trať v Srbsku, na ktorej budú môcť vlaky jazdiť rýchlosťou 200 km za hodinu. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici v rámci akcie Hnev chytili 42-ročného C.J. kvôli existencii podozrenia, že sa dopustil trestného činu nedovolenej výroby a obchodovania s opojnými látkami. Polícia podozrivému zhabala 238,7 gramov materiálu v prášku, o ktorom sa predpokladá, že ide o heroín. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a ďalej bude predvedený pred Vyšší verejný súd v Sriemskej Mitrovici. O zhoršujúcej sa situácii ohľadom koronavírusu v Srbsku svedčia aj najnovšie údaje zo stránky COVID-19 RS, ktoré sa aktualizujú každý deň o 15. hodine. Podľa tejto štatistiky za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 15 656 ľudí, z nich až 2216 malo pozitívne výsledky. Momentálne sú hospitalizovaní 107 pacienti, z nich 44 sú napojení na respirátory a bohužiaľ 8 osôb s diagnózou koronavírus za posledný deň zomrelo. Rada pre bezpečnosť dopravy obce Stará Pazova vypísala verejnú výzvu na podávanie žiadosti na získanie bezplatných detských autosedačiek, a to pre deti, ktoré sa narodili v čase od 1. januára do 30. apríla v roku 2021. Ide o sedačky určené pre osobné automobily, pre deti s hmotnosťou od 9 do 36 kg s certifikátom ECER44. Na autosedačke sa dá nastaviť 5 polôh opierania. Výzva je otvorená do konca týždňa a formulár žiadosti si môžu záujemcovia prevziať v priestoroch obecnej správy obce Stará Pazova na ulici Svetosávska 11 počas pracovných dní, alebo sa žiadosť dá stiahnuť priamo na webovej stránke obce. Autosedačky sú bezplatné a obec ich daruje všetkým novorodencom, ktorí sa narodili v uvedenom čase. Prezident Srbska Aleksandar Vučić, minister zahraničných vecí Srbska Nikola Selaković a podpredsednička vlády a ministerka kultúry Srbska Maja Gojkovičová sa zhodli na tom, aby Srbsko v roku 2022 aj úradne navrhlo slovenské inzitné maliarstvo v Srbsku na zápis na UNESCOvú listinu nehmotného kultúrneho dedičstva ľudstva. Pavel Babka, majiteľ galérie Babka z Kovačice, dostal za úlohu do 1. októbra pripraviť predbežný návrh nominácie, ktorý následne ďalej spracuje Stredisko pre nehmotné kultúrne dedičstvo Srbska. Kritéria na zápis sú však prísne a je tu veľká konkurencia, preto organizátori usporiadajú 27. a 28. septembra okrúhly stôl, na ktorý budú pozvaní odborníci zo Srbska aj zo Slovenska, aby spoločne rozanalyzovali, akým spôsobom možno slovenské inzitné umenie v Srbsku chrániť a zosúladiť s programami UNESCO. V Starej Pazove sa koncom týždňa bude konať ďalšia pravidelná akcia dobrovoľného darovania krvi. Bude tomu tak vo štvrtok 26. augusta v čase od 8. do 14. hodiny v transfúznom automobile, ktorý bude zaparkovaný na parkovisku pred budovou obce. Darovať krv môžu všetky zdravé osoby vo veku od 18 do 65 rokov, pričom v Srbsku môžu muži darovať krv raz za 12 týždňov a ženy raz za 16 týždňov. Akciu organizuje obecný Červený krv v spolupráci s Ústavom transfúzie krvi Vojvodina.
stredu bude pestré počasie. Do obeda by podľa meteorológov malo pršať, po obede bude oblačno a podvečer sa ukážu na kratšiu dobu aj slnečné lúče. Teploty sa budú pohybovať okolo 20 stupňov a slabúčky vietor bude mať premenlivý smer. Počas ďalších dní polooblačno a teploty maximálne do 25 až 27 stupňov. A ešte pohľad do kalendára. Na dnešný deň si pripomíname úmrtie známeho staropazovčana Zlatka Klátika, ktorý zomrel 24. augusta v roku 1990 v Bratislave a bol to doktor filozofie známy básnik, prozaik, literárny historik a kritik. No a nakoniec meniny, kto oslavuje v týchto dňoch a sú to páni dnes Bartolomej, zajtra Ľudovít. Dnešné správy končia. Ďakujeme, že ste boli s nami.